Častokrát dostávam otázku, či vlastne ten dropshipping môže zarábať. Skúsim vám naozaj odpovedať tak, aby som sa nevytočil. Takže ešte raz, je to to isté, ako by ste sa pýtali, či e-shop môže zarábať. Či pizzeria môže zarábať. Je to úplne to isté, ako by ste sa pýtali, že či keď pôjdem teraz prenajímať byty, tak či budem na tom na 100% milionár. Ale nebudem nič robiť. Chcem byť milionár. Proste každý biznis obnáša jednu vec a to je ten hlad, tá vášeň, to budovať. Neodchádzať z biznisu skôr, ako ho vybuduješ. Najprv sa buduje a potom sa automatizuje. Keď nemáš nič vybudované, nemáš čo automatizovať. To je základ na odpoveď. Natáčam si ju do videa pre všetkých ľudí, lebo sú desiatky naozaj ľudí, ktorí sa ma toto pýtate. Budem vám to posielať v tomto videu ako odpoveď, lebo už nevládzem na to odpovedať dookola to isté každému. Natočím to do videa. Nech sa páči.